Poďme sa dnes spoločne pozrieť, ako funguje 3D model v praxi. V modernom digitálnom stavebníctve môžu všetci jednotne vidieť, ako má budúca stavba vyzerať. Či už ide o stavebného majstra, stavebného dozora alebo stavby vedúceho, či investora. Jednoducho každý na stavbe vidí tak trochu do budúcnosti a presne vie, aká konštrukcia bude nasledovať. Vďaka digitalizácii stavebníctva je tento systémový prístup vysoko efektívny. Obzvlášť je výhodný, najmä keď sa stavby realizujú po etapách a je potrebné vykonať prípravu pre plynulé neskoršie pokračovanie ďalšej etapy. No nejde tu iba o novostavby. Obzvlášť efektívny je tento prístup pri prestavbách, kde všetci jasne vidia, ktoré konštrukcie sa budú odstraňovať a ktoré prvky pribudnú ako nové. Využitie 3D modelu a zmiešanej reality má významné uplatnenie aj v interiéroch. Každý majster presne vidí, kde bude umiestnená priečka alebo nábytok, elektrikár podľa toho pripraví zásuvky a vypínače, inštalatér presne umiestni ventil a odpadové potrubie. Už žiadne kolízie, žiadne čiastkové či provizórne riešenia. Toto je systémový prístup, kde každý majster plynulo nadväzuje na prácu toho druhého a stretávajú sa v jednom kroku. Čo na to budete potrebovať? Základom je moderný projektant alebo BIM špecialista, ktorý vytvorí kvalitný projekt metódou Building Information Modeling. Ide o digitálny 3D model, ktorý obsahuje všetky potrebné informácie o stavbe. Tento model následne jednoducho uložíte do aplikácie napríklad Gamma R, ktorú si nainštalujete vo vašom mobilnom telefóne alebo tablete. Po zapnutí kamery na mobilnom telefóne a vašej lokalizácii v modeli sa vám okamžite na obrazovke zobrazia línie a detaily okolitých stavebných konštrukcií. Presne tak, ako by ste sa pozerali tak trochu do budúcnosti. Aby som vám ten komfort používania viac priblížil. Mnohí z vás už zmiešanú realitu poznajú z mobilných navigácií, napríklad z aplikácie Google Maps, kde je funkcia Live View. Pri navigácii vám Google Maps zobrazuje smerové šípky priamo na reálnom obraze ulice, ktorú sníma kamera telefónu. Presne takto komfortne funguje zmiešaná realita aj v stavebníctve. Namiesto navigačných šípok však vidíte obrysy stavebných konštrukcií. Prínos zmiešanej reality však nekončí len realizáciou stavby. Ako správca budovy následne presne identifikujete každé potrubie, každý kábel ukrytý pod omietkou či každý prvok umiestnený v podhľade stropu. Základom efektívneho využívania zmiešanej reality je teda kvalitný BIM projekt, ktorý vám umožní jednoduchú a prehľadnú správu vašej stavby počas celej jej životnosti. Je na čase, aby na stavbách skončilo dorozumievanie rukami nohami a naplno sa využili výhody nových technológií zmiešanej reality, ktoré sú efektívne a systémovo zosúladené. Technologický pokrok pre 21. storočie je tu. Je na nás, aby sme ho využívali a realizovali stavby efektívne. Využite moderné technológie, vyhľadajte projektantov a BIM špecialistov a vaša stavba bude efektívne zrealizovaná podľa vašich potrieb. Naviac si výrazne znížite náklady na budúce úpravy a prerábky toho, čo už raz bolo urobené. Vstúpte do moderného digitálneho stavebníctva a zažite budúcnosť už dnes.